Ahojte, nachádzame sa v Bratislave v novootvorenom fresh markete s pani Gabrielou Čechovičovou, dobrý deň, ktorá je pestovateľka maku, známeho slovenského maku z Jarnej. Gabika nám ukáže dnes, ako si pripravíte cesto na ťahanú štrúdlu a potom ju budeme ťahať a rolovať. Poďme na to. Nech sa páči, tak ja vás tiež vítam v našom obchodníku vo farmárskej tržnici vo fresh markete a ukážem vám suroviny, ktoré potrebujete na to, aby ste si mohli urobiť cesto na ťahanú štrúdlu. Takže nech sa páči. Je to 125 mg polohrubej múky, 125 mg hladkej múky, 125 ml vlažnej vody, 4 polievkové lyžice oleja a jedna malá lyžička čajová soli. Áno, ostatné ingrediencie sú už na plnku, áno. Takže je to mletý mak zmiešaný s cukrom, cukor si namieša každý individuálne, ako má rád sladké. Ja dávam ešte strúhané jablká a višne, a to si potom neskôr ukážeme, keď vytiahneme cesto, že ako naplníme štrúdlu. Teraz vám ukážem, ako sa urobí ťahané cestíčko. Je to veľmi rýchle a je to jednoduché. Zmiešajú sa jedna múka, druhá múka, čajová lyžička soli, 125 ml vlažnej vody a 4 polievkové lyžice oleja. Sú to 4 ingrediencie. Tak. A teraz toto len jednoducho zmiešame a vypracujeme jemné, mekučké cesto. Cestíčko si vložíme ho do takéhoto sakrika mikrotenové, troška si ho znútra naolejujeme, aby sa akože teda neprilepilo to cestíčko. No a vložíme ho do takéhoto sakrika a necháme ho postať aspoň hodinku a pol. Za tú hodinku a pol si stihne gazdinka pripraviť ostatné suroviny, ktoré potrebuje na to, aby mohla urobiť štrúdel. Takže na prenášanie štrúdle, ktorú keď vyťahneme a budeme ju chcieť preniesť na plech, si urobíme takúto pomôcku. To znamená papier na pečenie a zložíme si ho takto na tretiny a potom vám ukážem, ako budeme štrúdlu prenášať. Prestrieme plachtu, samozrejme na stôl. Plachtu pomúčime si ju po celej ploche, aby sa nám cesto akože nemalo tendenciu prilepiť. Cesto si vyložíme do stredu. Cesto nesmieme, keď ho vyložíme zo saklíka, znova prehniesť. Musí zostať len tak, ako sme ho vybrali zo saklíka. V tom prípade by muselo sa znova nechať odstať. Nesmie sa prehniesť jednoducho, dobre? Znova ho pomúčime a troška si ho roztiahneme na taký oválny tvar. Znova múčku rozprestreme. Gazdinka mladá, ktorá ešte neťahá štrúdlu, je dobre, keď si tento tvar maličko rozvalká. Veľmi si tým pomôže. Roztiahneme ho troška na takú väčšiu elipsu. A potom ukážem ďalej, ako sa bude pekne ťahať. Tak, asi takto. A teraz už len zľahka, pekne od spodu, budeme poťahovať cesto. Tak, opatrne, trpezlivo, pekne pomaly.
Cestičko posypeme makom s omletým, ktorý je zarobený s cukrom. A teraz ja robím, aby štrúdla bola dobrá šťavnatá, tak dám postrúhané jablká, ďalej doplnky, s tým, že tie jablká ju tak zvláčnia, bude taká fajn. Jablká sú vystískané zo šťavy, že šťava je odstránená, inak by to bolo potom veľmi mokré, ale tá vlhkosť tých jablok stačí na to, aby bola tá štrúdla fajn, taká šťavnatá, akurát jak má byť. Takže tak, no a aby ozaj dobre chutila, tak dávam vždy takto do stredu višne. Takže krajík sa jednoducho takto odstráni, áno? Aby nám nezostalo hrubšie cesto ani v strede, ani na krajoch. Takže hrubý krajík jednoducho len buď otrhneme, alebo takto dáme preč. Takže, a teraz už úplne jednoduchá vec, vlastne záver ťahanej štrúdle, že ju jednoducho len skrútite na tej plachtičke. Preto sa robí na plachti, aby sa takto jednoducho vedela skrútiť, áno? Takže záver. Aké je to jednoduché, že? Neviem, ako nám to dlho trvalo, ale snad nie viacej ako pol hodiny. Vyšničky tam schováme, len jednoducho takto ukončíme, ako vidíte, až do samého krajíčka je plnká, takže nemusí sa nikto bať, že v krajíku sa nenachádzajú suroviny. Tak, no a takže je štrúdla hotová. No a teraz prenášanie štrúdle vám ukážem, to prenesenie. Prišla som počase na to, že ju len takto pekne rozkrojím. A ďalej ho prehúrim na papier, ktorý som si predtým zložila. A prenesiem ju znova na plech. Takže tak. Takže sa vám ani neroztrhne, ani nespadne. No. Štrudielka, keď sa prenesie na plech, sa len olejom potre povrchu a pri teplote 180 stupňov sa pečie asi 12 minút. 12 minút. Áno. No a je to ťahaná štrúdla z Jarnej, z Gocnoga, ktorú ma naučila piec moja mama. Takto vyzerá hotová štrúdla. Ďakujem pani Gabike za ukážku ťahanej štrúdle. Ak budete mať chuť, určite príďte do stánku Maku z Jarnej do Bratislavského Fresh Marketu. Nech sa páči, kedykoľvek poradím.